Milí priatelia, ja som si ráno robil praženicu z dvoch vajec. Mňa tak seklo, ale mňa tak strašne seklo, až ma lízlo, až ma normálne myklo, zlomilo mi krčnú chrbticu, zlomilo mi 6 stavcov, normálne ja som tie vajíčka, jak som rozpolil a to žltko, jak som vybral, normálne vám poviem, že nastala strašná taká pomliaždenina, normálne odvtedy mi hučí v hlave, normálne mi syčí, mám sucho v ústach, normálne ma napína, zvraciam, tá praženica, normálne si predstavte, rozplesknete dve vajíčka, ono to nejak tak za mňa celé tak odskočilo, až ma tu vzadu takto a tu ma seklo, normálne mi to spôsobilo strašne obrovskú újmu, ja nedokážem normálne točiť krkom, ja neviem, že či tie vajcia preleteli na mňa z pročka alebo čo, ale proste ja nespávam, ja neviem dýchať, ja neviem vôbec žiť, ja potrebujem normálne stavec, nadstavec, pretože normálne ja som ochrnutý, teda mentálne to tiež má na mňa veľký dopad, pretože toto sú obrovské traumy, čo mi spôsobili vajcia a vlastne ja keď som aj pozeral vlastne to video s tým pročkom, ja som mal pocit, že ten pročko z tých vajec je tak deprimovaný, že vlastne okrem toho, že mu zlomilo krčný stavec a že vlastne dneska už je ochrnutý a mentálne ochrnutý, že vlastne jemu už tuto takto nadskakujú také dve vajíčka, tuto niekde v týchto miestach také dve vajíčka sú vidno, ako tam on má na tom krku a strašne sa to začína podobať na nejaký útvar. Takže dávajte si pozor na vajcia, pretože v opačnom prípade dopadnete ešte horšie ako pročko.